Modlitba odpustenia sebe samému. Pane Ježišu Kriste, môj božský spasiteľ, pokorne ťa chcem dnes prosiť o dar, aby som dokázal odpustiť sebe samému. Svoje hriechy, pády, opakované zlyhania, zrady, nedokonalosti, ktorými som zarmucoval teba, svojho Boha, ale aj svojich blízkych. Neviem si odpustiť chvíle zlých, nerozumných rozhodnutí. Tie chvíle, ktorými som sám seba pripravil o šťastie, o lásku, o pokoj. Neviem zabudnúť na to, ako som si sám svojou pýchou a pocitom sebastatočnosti, ktoré sprevádzali moje životné rozhodnutia, pokazil svoju budúcnosť. Omyly, straty, neschopnosť povedať prepáč, alebo je mi ľúto, zamlčované city, vyslovená nepravda, to všetko zničilo lásku v mojom živote, zničilo nádej na šťastie. Nedokážem si odpustiť chvíle, kedy som netúžil po tvojom Božom požehnaní, ale vrhal som sa v ústrety duchovnej smrti. Pretože v tej chvíli to bolo pre mňa pohodlné, výhodné, naplňujúce. Stratil som všetko. Pripravil som sa o chvíle šťastia a pokoja, ktoré mi môže darovať iba tvoja láska v tvojom duchu svetom. Veľa som vo svojom živote zničil, veľa dobrého pošliapal, mnoho skutočnej krásy som prehliadol či vysmial. Cítim sa vinný, že som ublížil, že som sa nezastal pravdy a lásky. Pomôž mi odpustiť si, Pane. Vo svetom mene Ježiša Krista a pre jeho božské odpustenie a milosrdenstvo odpúšťam v tejto chvíli sám sebe všetko, čo v mojom živote považujem za pády, omyly, nedostatky, nedokonalosti. Všetko, čo ma v srdci ťaží, ako neodpustenie sebe. Odovzdávam teraz do tvojho láskavého srdca, nebeský môj Otče, a to skrze ruky najčistejšej a najsvätejšej Panny Márie. Príjmam sám seba ako tvoje Božie dieťa, ktorému dávaš svoje odpustenie, svoje požehnanie a lásku, svoj život v jeho minulosti, prítomnosti a budúcnosti odovzdávam do tvojich Božích rúk. Staň sa tvoja svätá vôľa podľa tvojho plánu a tvojej vôle. Amen.